Jasnou favoritkou nemecká hostka s kurzom 1,5 Brunhilde. Dostiahla debutantka v oficiálnom zmysle, ale má za sebou dve próby. Zo Straubingu a Mníchova tú druhú vyhrala na strednej trati 2100 metrov, pritom vykúsala kilometrák 20,4, bolo to pred necelými 2 týždňami 14. apríla. Od čísla 1 na vnútornej stopy sa zoradia Bielacu, The Connection ESO, Razamanas, Kelly ESO, Brunhilde a Kaiser Benoit. Dostáva sa ku štartu dnešných druhých dostihov ceny od emisí. Favoritka Brunhilde si dáva zatiaľ trošku na čas, ale rýchlo maže to manko. Ešte nejakých 150 metrov po miesto štartu. Koniec sa blížia k mete. Boli oštartované dnešné druhé dostihy, cena od emisí na 1640 metrov od 22 500 korún. Domáca The Connection ESO využíva výhodu znalosti prostredia, ale určite sa to netýka jej kolegu Razamanasa s debutujúcou amatérkou Annou Saifovou, ktorý zacval, ale okamžite sa ocitá vzadu. Takisto ako Bielakuk, takže sa do značnej miery opakuje situácia z Probelafu spred hodiny a 4. The Connection ESO vedie, ale už sa tam pridružuje Robertom Plečachrom, trošku opatrnejšie rozbiehaná, ale teraz posúvaná je jasná favoritka týchto dostihov Brunhilde. Konec objavujú prvýkrát skúšovne v cieľovej rovinke a Brunhilde má jednoznačnú ambíciu svojím tempom prevziať vedenie The Connection ESO. Zatiaľ Jiří Svoboda nikam nenaháňa, určite myslí na to, že je to jej oficiálny dostihový debut a je si vedomý kvalitného kvalifikačného času Nemky, ktorá uniká. Brunhilde pri prvom skúšovnom prekúsaní cez cieľ už bude mať náskok možno 10 ložok pred osamotne na druhej pozícii napredujúco The Connection ESO. Na 3. mieste potom Kelly ESO, na 4. priebežnej Kaiser Benoit. Je to rozsiahnuté vzadu bez kontaktu a pravdepodobne aj bez šance na solidnejší výsledok. Tandem Razamanas a Bielacuk, zatiaľ čo pred sebou majú ešte len oblúk, už je za ním, za tým druhých z troch oblúkov favoritka Brunhilde a zdá sa, že sledujeme dosť ako cez kopírák v porovnaní s prvými, čo sa týka počínania favoritky, pretože Brunhilde má ešte väčší náskok, ako mala na SKV. Teraz je to len dobrých 100 metrov, stále Brunhilde s Robertom Plečachrom pre Štalgešra suverene vpredu na priebežnej druhej pozícii v tejto fáze dostihov The Connection ESO. Má tam ale zdá sa nejaké problémy so súľkou, tak uvidíme, ako to Jiří Svoboda zmajstruje na priebežnej tretej priečke Kaiser Benoit, ktorý znova stráca kontakt. Uvidíme, ako to bude s točením na druhom mieste pre The Connection ESO za suverénne vedúcou Brunhilde Kešve a tréner vodič Robert Plečachr. Zdá sa ma tieto dosti totálne pod kontrolou, stále približne 100-metrový náskok, cieľová rovinka pre Brunhilde ako záverečná 200-metrová povinnosť, nezoslabnúť a najmä absolvovať čisto. Na cene od emisí siahla po triumfe a to absolútne suverénnou favoritka týchto dostihov Brunhilde pre Štalgešve a trénera vodič Robert Plečachr. Ešte záverečný približne 50 metrov, Brunhilde sa blíži k cieľu a blíži sa k nemu čisto a víťazne. Brunhilde víťazí s Robertom Plečachrom na druhej priečke osamotene napriek problémom s postrojom. Je tam potom The Connection ESO pre pravantické farby Jiří Svoboda, otočená kombinácia tretí Kaiser Benoit, na 4. mieste v relatívnom kontakte potom Kelly ESO, ešte ďalej svojím tempom Bielacuk a v cieli už registrujeme aj Razamanasa s Annou Saifovou ako debutantkou v dostihovej prevádzke. Brunhilde už je v priestore cieľa a schyluje sa k slávnostnému ceremoniálu odozdávaniu čestných cien. Znova teraz opakujem tie koordináty, pretože víťazi si zaslúžia zviditeľňovať a duplikovať tie základné informácie. Brunhilde bola debutujúca trojročná Liška po Krystalmani z Raleza, inak jej rodičia mali kilometrové rekordy 13,2 a 17,9 a dcéra evidentne disponuje potenciálom aspoň na to, aby dokázala atakovať toto osobné maximum svojej mamy Ralezy po Bartali hokej.
Brunhildek reprezentuje štál KSPA, trénerom a zároveň v tomto prípade vodičom je Robert Plečacha. Gratulujeme. Ak si chcete zapísať alebo aspoň vypočuť oficiálny výsledok druhých dostihov ceny ODT Missina 1640 metrov, 22 500 korún, tu je. V súlade s tým, čo sme sledovali v reále, zvíťazila s číslom 5 Brunhild Ek, štál GŠPA, tréner a vodič Robert Plečacha. Na druhom mieste číslo 2 Deconnection Jeso, tretia priečka číslo 6 Kaiser Benoist. Štvrté a zároveň posledné klasifikované miesto číslo 4 Kelly Jeso. Takže poradie 5, 2, 6 a 4. Kone číslo 1 Vila Cup a 3 Razamanas boli diskvalifikované, pretože nedosiahli úroveň dištančného medzníka v okamihu, keď víťazka Brunhild Ek prekúsala cieľom. Ktorým spôsobom táto dvojica Vila Cup aj Razamanas doplatila nielen na cvalové súky, a to C sa týka aj Kaiser Benoista na 3. mieste, ale nepotrestané diskvalifikáciou, ale doplatili aj na suverenitu Brunhild Ek. Takže 5, 2, 6, 4 a DD, teda diskvalifikácia za nestihnutie dištančného medzníka, jednotka a trojka.